Ja teda viem, aj som teda počula o tebe, že ty to zvládaš úplne perfektne a že si veľmi silný a že myslíš veľmi pozitívne. Tak snažím sa, čo sa dá robiť v tejto situácii. Ak by som sa opustil, tak nohy mi tiež nedorastú a byť zvyšok života na posteli, to by nechcel asi nikto. Takže musím sa len snažiť, ak chcem ešte niečo dokázať. Ja teda vidím, že ty stojíš, to znamená, že ty máš nejaké protézy? Ja mám protézy, áno. A ono sa tak hovorí, že učiť sa chodiť na tých protézach je vraj veľmi náročné. Je to pravda? Podľa toho, z akého uhla pohľadu. Pre mňa to nie, že nebolo ťažké, bolo to ťažké, ale tam ide v podstate len o to, aby si kýpte zvykli na ten tlak, že niečo proste od spodku tlačí a potom to už ide samo. Asi aj veľa robí to, že chceš. Samozrejme, samozrejme. Spraví to strašne veľa, pretože ak to máte v hlave v poriadku, tak telo bude poslúchať. Aké ty máš sny, čo by si tak chcel dosiahnuť? Paralympiádu, dostať sa tam a uspieť. A v akom športe? Tak to ešte neviem, v tom X-Bioniku v hoteli ešte zisťujem, na čo mám vlohy. A keď sa niečo chytím, tak pôjdem do toho úplne naplno. To znamená, že máš presne určené, že čo a ako chceš robiť v živote? Mám určené, čo chcem robiť v živote, ale samozrejme nemôžem si povedať, že to bude, pretože však plány sa menia, čas sa mení, takže nič nie je 100%, ale tak spravím všetko preto. To, čo sa ti stalo, ťa niečo naučilo v živote? Naučilo. Napríklad to, že treba sa tešiť z maličkosti, čo som sa doteraz v podstate netešil. A treba si vážiť ľudí okolo seba. A hlavne zdravie. Svoje zdravie, zdravie druhých. To je asi to najhlavnejšie, čo máme. Ono asi aj každý jeden deň, keď sa zobudíme, lebo reálne, keď sa ocitne asi človek v situácii, kedy sa pozerá ako keby na tú druhú stranu, tak asi úplne inak začne vnímať tie veci. Je to možné, ale ja stávam proste s tým vedomím, že mám nohy, som mladý človek a proste idem robiť, čo chcem robiť. Ja to nejak nevnímam, že nemám nohy, že proste idem sa nejak poflakovať alebo niečo. Proste snažím sa zaradiť do bežného života, ako som mal predtým, práca, záľuby a ide to samé. Takže tí, ktorí sú naozaj zdraví a majú všetky ruky, všetky nohy, by si mali brať príklad? Áno, mohli by si brať.